Za vedro tabaku! To nie, to je základ. Pozor, idem ti dať pozor! Daj mi pokoj! Meriško to je. Buď ticho! Pozri, ja si istý, ale ona ti zobere. Buď ticho už. Indiánka, negramotná. No čo je? Šarinovci! Ale sa jebú! Honia sa! Zajebem ťa motikou. Do hlavy. Lebo začne jebať po tej rúre, celý činžák bude hore pičou. Dostane piču, neboj sa. Kde by prijebaný? Nebudeš sa ty mi do očí smieť, kurva. Ty chceš, aby som zle spravil? Ty čo lúkaš, ty kurva tam? Až ma trasie! Pozor! Ja ťa zajebem. Nie je jedno. Iba to pičo do mňa, lebo ťa zabijem aj teba. To je čo to? Nerob. Podri, mravci chodia po celom jadre hore. Fuj. Podri sa. Hej, tá kurva, čo tam húka.